Čaute, chlapi. No, čauko. Yes, sir. No, dnes, teda som, okrem iného som rád, že ste prišli, chaloši. Veľmi rád vás tu vítam u nás v Bezpózy FM a dnes sa budeme veľa baviť o vašom novom albume, ktorý vlastne ešte nie je vonku úplne, aj keď teda už sa dá predobjednať. Tak. Ale predtým, než na to skočíme, tak mňa len zaujíma, že ako vy napríklad teraz trávite tieto teplé dni, keď konečne už je 30 vonku, čo robíte vy? Okrem toho, že keď pijeme. Že pijete vo vnútri alebo vonku, hej? No, akože úplne, že cez ten prime, keď je akože najväčšie teplo, tak som najradšej úplne doma, keď mi to tak vyjde, vieš, a pustím si klímu. Mm. Ale však chodíme normálne, jak ľudia k vode a tak. No. Takže je to úplná pohodička. Jo, ja vždy tak akože sa snažím v tom prvom stupe rozpýtvať, že čo vlastne tak ľudia robia teraz a že aj vy možno, že aký máte lifestyle, lebo ja napríklad Matej som na tvojich storkách aj postrel, že ty si chodieval aj také, že si, ja neviem, behával do kopca alebo niečo si také robil. Áno, chodím sem tam, ale tak to sa dá teraz, že skoro ráno. Aj. A teraz sa mi pristávať nejak úplne nedarí. Ale chodím, ja neviem, že zabehať si alebo na bike, lenže v tejto horúčave to je. Mm. To mi nejako nevychádza aktuálne. No yes. Tak pred osmou je ideál, ale to nedávam. Yes. No a ty napríklad, Gabo, čo také? Lebo ja som akože teba tak nejak nevedel vystolkovať, že čo ty tak môžeš robiť vo svojom čase? Hokej. Hokej? Mhm. No, tak... v Pezinku chodíte na štadión hrávať? Áno. A to je vlastne nejak paráda, vieš. Tam dojdeš, kámo, a... Tam máš permanentne 3-4 stupne, takže... Tak to je super. Predtým no jasno. Super. Ja napríklad som rád aj, že ľudia sú takto aktívni, že dnes ste o tom, že len nepijete, ale robíte aj nejaké fyzické aktivity, aspoň to vyvažujete. No nejaký balans zdravý. Yes. No jasne. Yes. No, vy ste dnes teda došli, aby sme sa porozprávali o vašom albume 311, ktorý, ako som už spomínal, ja som mal teda to šťastie, že som si ho mohol takto predčasne vypočuť. A možno, že mnohých, alebo mnohým vyskočí hneď otázka, že čo znamená to 311. A ja som sa len chcel spýtať, pretože ja som sa snažil na to prísť. Je to niečo z numerológie? Je to, že anielské číslo 311? Vôbec. Ja som našiel také veci, že ja si vrem, počúvaj, že toto keď ja vytiahnem a oni povedia, že ty si to ako odhalil. Nie. Keby to tak naozaj bolo, to sa ani nepriznáme radšej. Je to docela dosť také, že zložité, kebyže to nepovieme, ale je to vlastne číslo apartmánu, kde bola väčšina albumu nahrata. Fakt? Mhm. No tak, lebo keď si dáte do Google, že 311, že what does it mean, tak vám vyskočí, že anielské, nepravde, vyskočilo, že to je anielské číslo, počkaj, ja ti to normálne poviem, že čo to znamená, a to môžete hovoriť. My sme našli akurát 311, že je iba nejaký názov album, nejaká kapela. No, 311 je, že anielské číslo, ktoré je, že symbolizuje nové začiatky, progres, úspech, motivácia, a že často je to predzvesť skvelého obdobia v láske. Brutálne, ale to si môžeš dať hociaké číslo a vidieť tam toto, podľa mňa, takže to asi, je akože oficiálna vec. No hej, a potom teda druhá vec bola tá. Tak je to predurčené vlastne na lásku tento album. No jasné. A ja som si potom hovoril, že druhá vec je tá, že vlastne na kaveri je nejaký deduško a ja si teraz hovorím, že čo keď je to naozaj Boh? Takéto som mal. Ale vy to kľudne môžete vysvetliť, akože ako to naozaj bolo. To je Galileo. To je pán Galileo. Pán Galileo a je tu zase úplne jednoduché, ten hotel, kde je ten apartman, sa volá Galileo. Takže tu je celá hádanka rozlusknutá. A nechcete radšej používať tú moju verziu? Jasné. Vieš, ty, Boh s anielským prachom, ne? Či jak to bolo? To je, že Boh je na obale a 311 je anielské číslo, ktoré symbolizuje, no proste takéto veci. No jasné. No nič, ale super. Takže takto sme odhalili nejaké vaše tajné zákutie, len teraz už neviem, či tam budete môcť nahrávať, keď ste to takto prezradili. Prečo? Ja neviem, tam budú veš fanúšikovia chodiť čakávať vás. To akože to nikdy nebolo ani nejaké tajné, že sme tam, vieš, ale nikdy sa tam nediali nejaké takéto veci, že by niekto násilne došiel nás tam vážne, že stolkovať alebo čakať. A keď tam niekto náhodou prišiel, tak bol maximálne slušný a úplná pohodička, tak sme si dali fotku proste a bolo vybavené. Nič, také extra sa tam nedialo. Jo, super. No keď inak hovoríte presne o tomto, že niekto prišiel... Ale ešte predložím, ale že keď nás tam niekto náhodou videl, že tak ja neviem, že po nejakej 8 alebo 10, tak určite nechcel sa zapojiť a nechcel dojsť, lebo to bolo, kamaráde, to bol Zombieland. Niekedy až. Yes.
Takže som naozaj rád, že sme popri tom aj nahrali nejaké skladby. No ja si myslím, že je viac ľudí na tomto svete, ktorí sú radi, že ste nahrali nejaké skladby. Napríklad, čo dôkazujem aj to, že ja som tiež tak nejak pocítil, že vy máte celkom silný fanbase, aj keď som nejak ohlásil, že tu budete, tak som cítil príval fanúšikov, čo je super. Čo je zaujímavé zároveň je to, že som na náš Instagram aj dával možnosť otázok, že či sa vás niekto chce niečo spýtať. A nebolo ich tam až veľa, že ja mám až tak veľa, že ja si myslím, že vy máte možno fanúšikov, ktorí na vás nemajú veľa otázok. Ktorí asi vedia všetko, vieš? Asi vedia všetko. Aktuálne, no. Je to možné. Asi jo, no. A teraz teda otázka, ktorá prichádza ďalej, je, prečo na albume sa nachádza 9 skladieb? Častokrát ľudia hovoria, že to je vlastne málo skladieb na album, že nevedia, že či 9 skladieb sa dá považovať za album. Ako to máte vy? Prečo takto málo skladieb? Tak, to vyšlo. Nie je to žiadna kalkulácia. Mm, absolútne. My sme chceli ešte, že 10, ale už sme sa nad ňou tak dlho motali, že... Ja povedali, že nebudeme to znásilňovať a spravíme 9 poriadne a 10, tá hudba je odložená a spravíme si to potom ako single, vieš. Yes. Takže úplne pohodička. Lebo ja som zase mal samozrejme pri tom čísle konšpiračné teórie, že či to náhodou... Nie, to proste takto to vyšlo. Nie, že ja som chcel len, že či to nie je náhodou tak, že chcete nechať fanúšikov hladných po vašej hudbe, tak im proste nedáte 20 skladieb, ale... Akože je to aj tým, že minulý rok vlastne, takto rok dozadu sme spravili album a teraz zase vydávame album, čo na nás je. Není to úplne zvykom, že každý rok robíme nejaký veľký projekt a teraz sme si povedali, že neviem, či to má vôbec aj význam ako pokračovať v tomto, ale proste budeme robiť nejaké fresh single a budeme na to točiť klipy, vieš. Myslím, že toto dáva najviac význam aktuálne v tejto dobe. Rýchlej. Asi áno. No, ja som dokonca počul také taktiky, že myslím, že Bulhár, Kasanova Bulhár, myslím, že povedal, že by mali interpreti vydávať dvakrát do roka, aby ostali akože v kurze. Že takú má on akože kalkuláciu. Ale tak to mi príde, že moc, lebo to mi zas príde, že tá hudba nemá čas proste, ani možno vy nemáte z čoho čerpať, ani možno tá hudba nemá čas dozrievať a že to je proste všetko. Každý to má inak. Každý to má inak, presne tak, že toto keď, ja neviem, to ja neviem si to predstav, že by sme takto fungovali, no. Lebo keď chceš do tej hudby naozaj priniesť aj nejakú tému, alebo teda nejakú výpovednú hodnotu, tak to presne musíš niekde načerpať. Teda aspoň ja to tak mám, takže. No akože naozaj, napríklad za ten rok bolo ťažké zosúladiť a nazbierať také témy, ktoré by vlastne boli ešte stále o niečom, lebo v podstate sme boli doma od marca, potom sa odohralo leto, my sme odohrali a potom zase od septembra sme boli zavretí, čiže... No jasné. Vám sa koľko koncertov podarilo dohrať s albumom OK? 13. Plus aj Krst. Završili sme a potom dva dni na to sa zavrelo. Jo. To bola taká ochutnávka. No tak snáď to s týmto bude trošku lepšie. No jasne. Ešte ja som strašne rád, že sme to vlastne takto odohrali, lebo ten album sme ako keby mohli uzavrieť, lebo dať von album a nehrať s ním, neviem si to predstaviť, že potom sa pustíš do ďalšieho projektu. Jo, to by, týmto pádom je to taká uzavretá kapitola pre mňa. Mohli sme vlastne pokračovať, vieš, na tomto projekte, takže dobre sa to stalo. No jasne. My sme teda fakt na nič nečakali, kámo. Na mňa vlastne vy aj pôsobíte ako ľudia, ktorí sú práve tak akože koncertné zvieratá, ktoré potrebujú. No ja, hneď ak sa akože uvoľnili opatrenia, tak hneď sme bukovali a týždeň na to sme tuším aj hrali, alebo dva týždne. No to presne, to bola streda a stredu už ďalšiu sme hrali. Tak, hneď v Prievidzi. Tak som na deň, pamätáš? V trojkách. V trojkách v Prievidzi, no. No a potom boli druhé Levice, myslím. Áno. Tak? Ne, prvé Levice a druhá. Však to vymenuj všetko tak, za tak, sebou. Tak, áno. No schválne, že či máš takúto fotografickú pamäť. Ne, to už by som si nepamätal asi, ale lebo ono potom už s pribúdajúcimi zástavkami pribúda aj alkohol, takže... Aj vek. Už to potom a ubúdajú mozgové bunky. No však samozrejme. S pribúdajúcimi zástavkami. Jasné. Pribúda vek. Hej. Tomu sa nedá zabrániť. To by ste si mohli normálne o tomto dať track na ďalší album, alebo single. Si najvišie nevytetujem. No a keď teda len tak, akože keď tak len rozoberáme ten predošlý album, že len si povedzme teda, že čo sa týka nejakej takej krúky tej úspešnosti, že teda album OK zrejme zafungoval v pohode, že napriek tomu, že ste nemali toľko koncertov, tak asi boli v pohode predaje. Ja som vnímal, že to bol úspešný album. Ako ste to vnímali vy? No bol, jasné, samozrejme, akože najúspešnejší, každopádne. Či sa pozrieš na to zľava, správa, z hociakých čísel, tak všade proste to... Áno, číslami, samozrejme. Všade to bolo najviac, takže áno. Ale musím teda povedať, že mi predaje a digitály, to je taký versus a
my to máme skôr položené na tých digitáloch, vieš. Uh-huh. Čo? Čiže viac digitáli. Jasne. A všeobecne napríklad, ja som dnes videl, že váš single z nového albumu je prvý v trendoch na YouTube, a teda keď sa bavíme o tých číslach a o týchto záležitostiach, že ako to napríklad váte vy, keď sa bavíme teda aj o tom, že máte akože dobré čísla na digitáloch a máte teraz vlastne máte číslo jeden v trendoch, tak je to pre vás nejaké dôležité meritko, alebo je to len také, že ste radi, že to má ten úspech, ale nezakladáte si na tom nejak? Podľa mňa akože potrebuješ to vidieť, lebo sú to proste štatistiky, z ktorých čerpáš a vidíš, že či ti to ide alebo nie. Keby ti niekto povedal, že ho to nezaujíma alebo že ho to neteší, tak by podľa mňa klamal, lebo potom prečo to robíš, vieš, no, je to také zadozučinenie. Je to pekné to tam vidieť, takže samozrejme, že nás to teší. Hej, ale nie je to, lebo akože ja zase len hovorím tak intuitívne, že ja nemám úplne z vás a z toho, čo robíte, pocit, že to zároveň je nejaký váš, akože nejaká ambícia. Že jasné. Je to proste niečo, čo vás teší, ale nie je to akože nerobíš, toho, od začiatku je to nerobíš to preto, robíš to, vždy bola taká naša nejaká myšlienka hlavná, že keby robíš tú hudbu preto, lebo sa ti to páči, že máš rád hudbu, ale toto je samozrejme zase taká tá určitá časť, s ktorou už nejako tak musíš pracovať. Aj keď by si akože nechcel, neviem jak, tak stále to máš v podvedomí a vieš, že podľa tohto sa dneska určujú nejaké hodnoty. Takže nevyhneš sa tomu. Proste taká je doba a musíš s tým robiť aj ty. No jasné. No jasné. Ďalšia múdra vec, človeče. Dnes to s teba lieta. Jo. Zapisujte to niekto, ale však nie, budeme mať vlastne záznam, takže potom si to budú môcť aj poslucháči ešte znova pozrieť na repeat a spomenúť si, čo všetko sa tu povedalo. A keď teda, dobre, skočíme z albumu OK už na ten aktuálny 311, ktorý sme si povedali, že ako vznikol názov, vieme, čo je na kaveri. A čo sa týka obsahu, čo je na ňom podľa vás špeciálnejšie ako na tom predošlom? Alebo čo je možno, že nie nejaká vec, ktorú ste nepoužili na tom predošlom, alebo čo je nejaká pridaná hodnota, ktorá je na tomto a na tom predošlom nebola? Okrem toho, že vy ste sa možno posunuli vo svojich životoch. Ja si myslím, že čo je super je to, že aj za ten rok od toho predchádzajúceho albumu sme zase dokázali dať dokopy také témy, lebo z začiatku my sme to začali nahrávať, pretože sme si zobrali veci najprv ku mne na starý beat, kvôli tomu, že chceli sme asi zmeniť prostredie, vieš, že ísť niekam inám ako v štúdiu, alebo už akože načerpať niekde inde. A nemohol, bolo, vtedy bol vlastne zákaz vychádzania, Gabo býva kúsok odo mňa, tak sme vlastne to spojili, takže poďme sa tam zavrieť a tam vznikli hneď prvé dve skladby a tiež som si nevedel úplne predstaviť, že ako to tematicky teraz celé pojmeme, vieš, v tej situácii celej. Ale tak nakoniec sme zistili, že stále akože dokážeme niečoho načerpať, alebo mali sme načerpané možno aj počas toho leta, počas tých koncertov, ktoré sme stihli. Takže za mňa ten album OK bol taký album očakávaný, keď to mám porovnať, že už každý, aj my sme mali očakávania, aj samozrejme už tí ľudia, ktorí nás poznajú, ale za mňa tento album je proste, že len môže byť proste. Nemusel byť, ale je. Čiže v tomto tam bola taká tá väčšia ešte sloboda k tomu všetkému, že vlastne pôvodne to mali byť iba nejaké single, že však poďme si robiť hudbu, lebo na ničo. Zrazu sme zistili, že sme na nejakom piatom a že tak už poďme to potiahnuť do nejakého projektu, vieš. Čiže nemusel byť, ale je. Mm. A celé vlastne okolo toho albumu aj to nahrávanie, aj teraz, keď som to miešal, tak bolo presne to, že to bola úplne maximálna sloboda. Vôbec sme sa s tým nejak nedali sme si nejaké dátumy, nejaké deadliny a vôbec sme sa s tým nenaháňali. Tak sme si povedali, že vtedy, keď to bude, tak vtedy to bude, lebo celý ten album je o tom, že vznikal práve vo voľnom čase a sme sa tým bavili, takže tak sme to aj odovzdávali, vieš. Takže že žiadny tlak som nepocítil vlastne počas celého toho roku a tej tvorby a popri mixe. A Lukovu sa mi to páči aj tak najviac zatiaľ, lebo to by tak aj malo byť. Vieš, že to nie. No, že však každým tým albumom sa chceš úplne vo všeobecnosti, vo všetkých tých smeroch sa chceš posúvať. No, jasné. Presne, takže toto sa nám asi za nás podarilo. Mhm. A ste vy také typy, ale že máte pocit, že by ste stále ešte mohli tam niečo vylepšiť, že stále proste niečo vám tam... No až prvýkrát to nemám, kámo. Fakt? Doteraz som to mal vždy, keď sa to odozdávalo, tak som to tam stále počúval. Teraz to prvýkrát normálne nemám, že počúvam to a už je to vlastne vo výrobe a nič by som nikde nemenil. Je to proste tak, jak to bolo, uzavreli sme to vybavené. No, áno, aj v tomto to bolo fakt také uvoľnené, že aj ten zvuk presne, že išlo to nejak tak prirodzene, že no. Vôbec sme sa tam
neotvárali niektoré veci, že na 17. krát a také, čo sa dialo predtým na albume. No. Že naozaj tam to išlo do takých nejakých extrémov a možno, že ani nemuselo, ale proste dialo sa to, lebo zase bolo to o tom, že už bol na nás jakýby ten tlak nejaký vyvíjaný, aj keď... A už bol nejaký deadline a presne, už to muselo zostať. Čiže sme sa viacej s tým jakýby mrvili, aj keď možno, že nemuseli, ale tak nevadí. No zbytočne. Takže túto to presne išlo. Myslím, že najviac vec, ktorú sme mali, že bola až piatá verzia, myslím, že bola maximálne. No. Čiže to je úplne, že bez prehľadu, vieš. Tak. A viete povedať, že ale môžeme povedať, že ktorá bola tá skladba, ktorá mala 5 verzií? To bolo tuším Míňame? Alebo čo to bolo? Míňame si pamätám, že malo tak viacej, ale to len kvôli tomu, že sme tam riešili, že úplne detaily, že zvukovo to hrálo, že náprvu, len sme tam riešili proste blbosti, vieš, drobnosti. No dobre, ja si myslím, že by sme mohli teraz našim poslucháčom dopriať vypočuť si, aký je ten výsledok, o ktorom tu rozprávame. Rozprávame sa o albume 311. Čerstvý album, ktorý teda ešte nie je vonku, ale už sa dá predobjednať a my si z neho dnes zahráme aj single, ktorý už je vonku, viem to, ale dáme si aj nejaké sklady, ktoré ešte nie sú úplne vonku. No dve som ti poslal, ale nejakú, úplne si nepamätám, že ktoré. Jedno s kým ale... som. Dobre. A nevracám. OK. Takže takto to môžeme nechať. Takéto ťažké bombičky. Ale jasné, poďme do toho. Dobre, už to nemôžeme vrátiť späť, Eugen, náš house stroje. My si zahráme najskôr iba teda dve z nich, viem to a jedno s kým som, a potom budeme pokračovať v kecoch a potom budeme pokračovať v hraní. Takže teraz dva kúsky z nového albumu 311 od Nerieš. Let's go! Jedno s kým som. To je názov skladby, ktorá práve dohrala z Bezpozí FM a je to... Skin? Ale ne. A je to exkluzivitka, ktorú mnohí z vás to na druhej strane ešte nemali možnosť počuť, tak sa teším, že sme to tak tu u nás mohli odpremierovať. Pardon. Je to úplne v poriadku. Je to úplne v poriadku a teda, ak ste náhodou nepočúvali, predtým a zapli ste len teraz, tak dnes tu so mnou sú aj chalani z Nerieš. Čaute. Ahoj. Čaute. A to je fajn, že ste dobre naladení. Je tu príjemná atmosféra. My vždy musíme byť. Jaj, výborné. Výborný vstup. Výborný začiatok podľa mňa a dnes tu padlo aj veľa múdrosti, tak uvidíme, čo sa stane v tomto druhom vstupe, či tu padnú ešte nejaké nové. No, teraz môžeme trošku nabehnúť teda na váš album 311 a trochu ho možno rozpitvať viac. Ja som tebe aj Mati hovoril predtým, než sme nabehli na mikrofóny, že mňa vlastne veľmi zaujalo hneď to, že prvý track je taký až dramáčik, mi príde, a že to bolo vlastne, že wow, ty kokos, že normálne som teraz tak zbystel, že čo ešte sa tam objaví na tom albume. Tak, ale teda nie je to, že úplne nejaký plnohodnotný track, je to skôr také akože intro, ale... Tak sme to aj mysleli, že... išli sme jednoho dňa do štúdia, to už bolo teraz nedávno, to je vlastne jedna vlastne posledná vec, ktorá vznikla, tak bolo toto. Posledná je prvá. Prvá, posledná. A že poďme spraviť iba tak, že nejakú hudbu, že poďme iba, že sedie do štúdia a sme si obrali nejaké prosečko, samozrejme. A začalo z toho vznikať, mali sme taký, tak, spravil som taký loop z takých voiceov, vyskladal. A ty si vtedy hovoril, že však doma, že spravil z toho drámik. Tak sme tomu ešte hodili nejaké tempo navyše. A začali sme to skladať a celkom akože alternatíva pre mňa dokonala, lebo je to celkom fresh a zase to nikto nečaká, vieš. A keď týmto otvoríš album, tak si ľudia povedia, že buď ho hneď vypnú, alebo budú pokračovať ďalej. No, ako, má to ten wow efekt pre mňa. Aj pre mňa, veď preto som to vlastne tak vypichol, že hey, presne super. To pre mňa bolo, že wow, ty kokos. A toto ja mám strašne rád, že keď interpreti práve podľa mňa aj experimentujú, ja dokonca by som povedal, že to... vyžadujem, aj keď to znie tak akože násilne, ale myslím tak, že ja ako človek, ktorý počúva veľa hudby, tak vlastne už chcem, aby ma niekto prekvapil, že nechcem počuť to, čo som počul tisíckrát. Áno, to pre mňa tiež veľa interpretov, ktorí presne vieš, čo môžu od neho čakať a on to proste splní do bodky, vie, ale ja mám tiež rád, keď ťa niekto dokáže prekvapiť a sa mi páči, že v tej polohe potom dokáže aj dobre znieť, ale... No. Takže drámik. Dobre, drámik. Drámik to otvoril, ale potom teda... Ale zase tá vec má pre nás aj brutálny odkaz, že to tak celé pekne zapadlo, že aj s tými slovami. To je práve ten odkaz, čo sme tam chceli dať. Spravil tú vec ako keby takú dokonalú pre mňa. Že to hovoríš tomu fanúšikovi, vieš. Ale teda bavíme sa o tom, čo ľudia ešte nevedia, čo tam je, ale... Však oni budú ešte viac vedaví teraz. Dúfam. Dúfam aj ja. A je to vlastne toto... Nie som si teraz istý, ale je to jediná vec, ktorú si vlastne ty robil sám, alebo ešte niektorú, lebo viem, že si tam mal, keď sa bavím... A nevracam ešte. Aha, ešte dobre. Ešte nevracam je tvoja, lebo máte tam vlastne, je tam špeciál, máte tam harpa, je tam
Kto tam ešte Jerry Lee. Sa... Jerry Lee. Tak, a veľmi som... Ešte Norko je tam. A ešte Norko je tam. A všetci mi dodali, kamu proste tie hudby, už keď som počul, som vedel, že to bude radosť zmiešať a s tými chalami, keď robíme, tak to sú proste perfektné zvuky používajú a perfektné stopy, čiže to je možno to, že prečo som sa tešil aj na ten mix a som si ho nehával naozaj, že na poslednú chvíľu, lebo vtedy sa spraví najviac roboty, ide to najviac od ruky, vieš. Takže tak, no. A potom je tam ešte náš kamoš Horso, to je ďalšia skladba, ktorá doma tiež prekvapí. A on došiel s tým nápadom a ja som potom spravil ako keby tie pasáže do takého viac menej, do takého trapového tempa, vieš, aby sme trošku odišli zase s tým, aby to bolo aj naše, ale aj zase, aby to bol nejaký nový experiment, takže to je tiež zaujímavé. No toto napríklad, keď som túto skladbu si počúval, a túto skladbu, keď som počúval, tak som sa normálne vrátil do čias svojho detstva, keď som počúval Limp Bizkit alebo POD alebo také tie akože... Áno, tak my sme tiež na to vyrastali trošku, takže to tam chcelo byť. Čo sa to... Toto, kámo, to sú také interné kódiky. Áno. To nič, starý, takto fungujeme, vieš, takto si spríjemňujeme dní, lebo... Je to výborné, lepšie, keby ste plakali celé. By sme vyhoreli za chvíľočku. Yes. A vy to máte napríklad, čo sa týka nejak hudobných žánrov hodené tiež tak všeli, akože počúvate rôzne veci, že nie je to, že by ste vyslali. No ja čo sú napríklad také vaše úlety možno, čo počúvate? Je to práve aj ten dramáč? Úplne to ani není, ale že úlet. No. Alebo tak teda niečo viac? Ja rád počúvam dramík. A keď ideme, že na dlhú cestu, na koncert dramáče. No, úplne. No. Akože ja mám také výbery teraz, že mám také, povedzme, že nejaký taký elektropopik, potom tam mám normálne, že metal, potom mám rock, potom mám dramáč a ja mám akože takéto veci, mm-hmm. že nemám vôbec, práve že rapový mi minulé, že čo máš na Spotify, že mix na deň, tak normálne som tam nemala, že ani jeden rapový. Takže... Ja počúvam aj veľa rapu, ale takisto drámik a nejakú elektroniku a potom mám rád také... to je skôr taká alternatíva. Môžem ti potom niečo, že... Černuť, že no jasné, šerni, mňa to zaujíma. Aby si pochopil, že čo napríklad, že teraz sa mi najviac páči, ale... Sú to vždy mám rád také experimenty, že na skladbe u nejakej brutálnej spevačky sa ocitne reper, na ktorom si ideš. Uh-huh. A je to proste dokonalé kombo. A hlavne by si ho v tej hudbe absolútne nehľadal ani nečakal. A to je presne zase ten wow efekt pre mňa, čo sme sa teraz o tom bavili, že takto by to malo byť. No ja, a teraz počúvaj, akože ja sa normálne usmievam, lebo ja mám strašne rád feety a práve kvôli tomu, že sa tam častokrát ten človek, čo je na feete, že sa objavuje v pozícii, ktorej sa neobjavuje bežne. Dnes tu mám dokonca aj nejaké výbery z iných albumov, mm-hmm. kde som naschvál vyberal práve skladby s nejakými feetmi, pretože mňa to fakt baví tiež presne, že to prináša toho interpreta raz do novej polohy. Mm-hmm. Takže to je super. Áno, tak. A práve teda aj to, čo vy hovoríte, že počúvate rôzne žánre, že to vás vlastne dosť teda ovplyvňuje, hej, v tom všetkom, čo vy robíte. Že teda to je vlastne asi aj vidieť a počuť asi, na tom albume. To sa tak nazbiera tebe, prirodzene. A potom to tak prirodzene aj vzniká. A napríklad jeden z takýchto interpretov pre mňa bol XXXTentacion. Mm-hmm. To je presne, že obraz toho, tie dokonalosti, ktorú on mal v sebe. Rest in peace. Mm-hmm. Veru. Veru, tak. No a čo mňa napríklad prekvapilo je to, že na vašom albume sa objavuje len jeden hosť. A to je Separ. Nikinko. Teda jeho akože prítomnosť ma neprekvapila, ale skôr to, že som si tak hovoril, že možno, že tam bude viac ľudí, ale tak toto nejak tiež prirodzene vyšlo, že proste jeho ste len chceli šupnúť. No, tak asi nie len jeho, ale aktuálne s ľuďmi, s ktorými sme akože chceli niečo nadväzať, nejakú spoluprácu, tak aktuálne tiež dokončujú projekty. A proste teraz... nevyšlo to úplne. Nevyšlo to, nechce sa nám nič hrotiť a čakať a už vôbec niekoho akože presvedčiť, prehovorať, absolútne to nie. Yes. A práve inak aj skladba so Separom je veľmi zaujímavý kúsok, zase tí kokos motorové píly tam lietajú. Ja som si tu normálne napísal slovičko, že audio mošpit. To nejak asi aj bude. Asi, hej, to no. Bude aj že naživo asi. Asi, hej, to bude potom mám aj vizuál mošpit. Ale teda skladba má názov Bohem a mňa len zaujíma, že vy ste bohemovia? Ako tam aj opisujete? Že máte pocit, že máte úplne, také bohemské nejaké úplne, praktiky? Také návyky, no, že to keď nás niekto pozoruje, tak úplne to nemusí vyzerať dobre. Včera bola streda a rozbili sme sa, takže... Vieš... No počkaj, ale to je jediný... Alebo že, to je o tom, že rozbiť sa? Alebo no, to je také, že máte... Není to len o tom, ale akože... Už sme sa dostali do takej fázy životnej, že vlastne...
kvázi môžeš spraviť jakoby čokoľvek v tom svojom živote, akože nie úplne čokoľvek, ale samozrejme v také v rámci toho normálu, a že vlastne vieš to poodkladať, vieš to preložiť, vieš to nejako nad tým mávnuť rukou, že je to v pohode. To je také napríklad, že ležím na gauči a fakt som smedný, ale že normálne si počkám, až kým priateľka pôjde okolo linky, aby mi oča podala vodu. Ale nepoprosím ju, keď je v inej izbe, ale normálne si počkám, že kým dojde, aby som nebol, že úplný kokot. Tak to je kráľovské. Že však ale to si mala po ceste. Ale ja som mal napríklad také stavy, že napríklad sa ma pýtali chalani, že koľkokrát si bol tento týždeň v robote, až raz, 2 hodiny. Vieš. No, takže tak asi. Hej, a potom vlastne aj Matej, ty tam myslím, že spomínaš o tom, že aj keby je reštika pod barakom, že tak by si chcel, aby robili rozvoz, alebo niečo také tam. To počkaj, to, ale to tak je, reálne naozaj je, že ja mám o ulicu ďalej, mám brutálnych Vietnamcov a ja tam chodím autom, kámo. Akože ja im zavolám, nech mi to pripravia a idem sa previesť a normálne, že naštartujem auto, ale vieš, najhoršie na tom, že keď sa tým autom vrátim, tak zase nemám kde zaparkovať. Tak potom nadávaš, nie pol hodinu. Tak to zjem v aute, či jo. To je strašná práve. Alebo potom idem do štúdia, lebo tam mám vždy voľné parkovanie, vieš. Je to super. Vy ste blázni. No a keď teda ešte rozoberáme tie skladby po skladbe, že napríklad zase v skladbe Viem to hovoríš, myslím, že ty máte, že chodíš do roboty, kedy chceš, ale že to má aj nejaké nevýhody. Čo sú napríklad nevýhody toho tvojej... No, že potom do tej roboty nejdeš. No, že potom si trošku bohem. No, že sa ti môže stať, že sa napríklad opiješ, ja neviem, že ako napríklad včera. A ráno potom úplne nechceš ísť do roboty, lebo ani nemáš jak, lebo nemôžeš šoferovať. Tak som rád, že teda aspoň sem ste došli. Že to jasné, to už je pohode. Lebo zase to musím takto verejne povedať, že to som ťa aj chválil predtým, že komunikácia s tebou je veľmi taká profesionálna, že mi príde, že strašne akože som cítil z teba zodpovednosť celý čas, ako sme si spolu písali. Že to zase ako keby len, aby si všetci nemysleli, že ste takí bohemovia, že teraz niekto vás zavolá. No ale zase počkaj, keby si komunikoval so mnou, tak to sme, fakt sme tu není. Tak sme tu není a to úplne inak hovoríš teraz. Tak potom ste všetko spravili tak, to ako má byť toho, a všetci sú šťastní. Tak sa snažím byť odpovedný trošku. Dobre. To je presne aj o tom, že keď napríklad ideme na koncert, tak to musí byť všetko pekne naplánované. Ja chcem tam byť aj minimálne o pol hodinu skôr, vieš, a mať taký ten kľud pred koncíkom. Keď nestíhame, kámo, nemám rád tie stavy. Mm. Vieš, tak proste, lebo ideš ako keby do roboty, ktorej môžeš si trošku aj piť. Všetky vzorce sa takto prelínajú. Ja to milujem. Dobre, a keď už teda hovoríš o tých koncíkoch, tak povedzme možno, že nejaké najbližšie, kde vás môžu ľudia zastihnúť. Začíname tuším v Leviciach, že? 2.7. Levice, 9.7. Nitra. Ale tak to stačí zatiaľ kľudne. Nech vás sledujú proste na sociálnych sieťach. Tak. Nech vás sledujú na sociálnych sieťach. A teda ja som ešte spomínal, že sme dali aj možnosť poslucháčom alebo fanúšikom vašim ešte včera na našom Instagrame na nejaké otázky. Mm-hmm. A ja ich tu mám tak na záver, nie ich veľa, takže len ich tak šupnem do éteru. Prvá z nich bola, že koľkokrát denne sa s vami fotia fanúšikovia. Ja neviem, už keď sme teraz, že v rámci Pezinka a moncame sa akože doma, tak... Tam nič. Niektorí oni chalení na kolobežkách to skúšajú, že oni každý druhý deň. Hej, no. Ale ne, tak už sme naučili, takže ne, v pohode. Nejak sa to nedieje. Není to také, že by to bolo otravné. Takže, no, je to v pohodičke. Je to všetko v norme, vieš. Jasné, dobre. Nenaháňajú vás nejaký paparáci alebo niečo. Dobre, ďalej sa pýtali ľudia, aká skladba zabrala najviac času a prečo? Ale z tohto albumu sa bavíme, že? Áno. Vo mňa asi Nevracam, či? Asi, hej. To bolo asi najdlhšie rozrobené. No, Nevracam. Posledná skladba na albume. To bolo tak, že pol roka sme to asi sa nejak k tomu vracali. Tak už sa k tomu jasne nevracam. Tak. Ja som ešte zase rozmýšľal, či to aj nebude, že nevracam, akože keď vypieš toľko alkoholu, že? Ne, akože áno. Hodilo by sa to k nám a samozrejme ani skôr to nerobíme. Skôr čakáš to. Lebo však to už je škoda. Ale ja som tam mal napríklad, že problém, ako keby to chytí tematicky, vieš, po tom, čo už tam mal Gabo slovo aj refrén. To sme mali, že jeden večer, to bolo rýchlo. A skôr ja som asi 4 mesiace len rozmýšľal nad, jak to poňať tematicky a potom to nejak došlo, jeden deň som si k tomu sadol a hneď to bolo. Bim bam bam. No, a vznikol z toho pekný kúsok, ktorý uzatvára váš nový album. No a ešte tam bola jedna otázka od typka, ktorý si hovorí Angelo, je to pre mňa neznáme meno, ale teda už ho poznám, pretože pred pár dňami mu vyšla skladba Spilsim, ktorú si inak budeme hrať v nasledujúcom bloku a on sa pýtal, či mu nepôjdete na mixtape. No, dobre.
Dobre. Ale že jak to bude znieť. Ja vždycky hovorím, že ja nemám problém s ničím, ale že chcem to najprv počuť. Dobre, tak teraz však si to budeme môcť vypočuť tu všetci takto spolu, tak to zhodnotíme, pokývkame hlavami, že čo? Okay. A to bolo všetko z týchto našich otázok a posledné, čo ma len zaujíma, je, že či je niečo, čo myslíte, že by mali posluchači vedieť o vašom albume predtým, než si ho objednajú alebo vypočujú? Ja vlastne ani neviem, že čo k tomu všetko bolo povedané. Asi všetko bolo povedané z našej strany. No. Je to dobré, kúpte si to. Tak sa robí marketing. Filetička. Tak sa robí marketing. Nie, akože dobre, za mňa, ja na záver takto len poviem, že ako som už spomínal, že som mal možnosť počúvať to asi 3-krát alebo 4-krát sa mi to podarilo tak otočiť. Párkrát som nebol úplne sústredený, párkrát áno, ale čo musím povedať je to, že stále si zachovávate svoju tvár, že nie je z toho cítiť žiadna vypočítavosť, čo je výborné, pretože to nie je podľa mňa bežná vec v dnešnej dobe, kedy všetci chcú byť proste slávni a hľadajú tie kľúče a kradnú ich proste všade, kde sa dá, takže ste stále originálne, je to proste melodické, hudobne zaujímavé. Ako sme už dnes povedali, sú tam rôzne príchute hudby, sú tam rôzne zaujímavé témy a mám pocit, že ste opäť spravili krásny kúsok, ktorý bude šlapať na koncíkoch aj v autách. Tak to ďakujeme pekne. Vidíš, tak si to nakoniec vlastne zhodnotil. Ani ste nemuseli chodiť, chaloši. Jasne. A nie. Som veľmi rád, že ste prišli, chaloši, aj že sme sa takto trošku skamošili a že sme trochu predstavili váš projektík 311. Ďakujeme za pozvanie. Yes, sir. A všetci, čo počúvali, tak vedzte, že ste asi už si môžete predobjednať tento albumček, aj sme povedali, kedy budú chalani koncertovať a zahráme si ešte jednu exkluzívnu skladbu. Nevracám, to je tá, ktorá uzatvára celý album, ale u nás neuzatvára ešte dnešné Bezpôz, FM ešte budeme hrať ďalej. Vy ostaňte naladení, chalaniom ešte raz ďakujem a my ideme hrať. Yeah. Eži, daj to tam! Oh, yeah. Okay.